Plus 7. Na vlastní oči. Na vlastní oči. Rádio 7. Na vlastní oči. Máme ho. Marek Coufal, televize Nova. Ukážte vaše blvaní. Boha. Jaká byla blvačka? Boha. Řekněte nám, proč jste blval. Jak se dnes blvalo? Co jste pil, když jste blval? Boha. Toto je vaše pokání. Boha. Co si o sobě myslíte, když koukáte do zrcadla? Boha. Už keď kouká do zrcadla, je iba jedno boha. Na mě. Tohle je vysílání tabu. Marek Herbert. Stopni to. Tak stopuj to, nechaj to. To je šklápku. Dneska problém v naší televizi bude Ičko. Sorry, nemenujem. Iba prezývka Ičko. Ičko a jeho blhanice. Za sklem, áno, za sklem, správne sklo. Dobre, ja mu robím tak, že na boku ho berem. Jak sa k tomu dospiel? Ičko, odpovídaj. Boha. Opýtaj sa ho, či ste vystúpiť. Měli jste v dětství nějaké zvláštní zážitky? Boha. Ináč ber ty oči, Viki. Ne, až keď bude súhlasiť, že ste vystúpiť. Opýtaj sa ho, či ste vystúpiť z budky. Chcete mi z toho, že mi dať všetky otázky? Máte nějaký zvláštní zážitek s blvanicama? Znasilňoval vás váš otec? Boha. Natáčali ste niekedy kaviár? Počkaj, čo vážničko, hambíš sa trošku? Boha. Ičko, chceš vystúpiť z budky? Nechcem! Ale Chceš, to je máme ho! Toto je on! To je on, chlapi! To je on, co sa vyblval, co není vidieť tú blvanicu. Kúkni sa. To jsem já. Kúkni sa. Dáme si grind up. Počkej, na opačnú stranu. To jsem já. Padni. Ne. No, ja som si mi rozprchoval. Správný čemer. Bo Viki, že ja sa musím ísť osprchovať. To je strašné. My čo si dvávčil počneme Ičko. Sa hýbaš to, ne? Ty nejsi moc dôveryhodný človek. Viki, kde sa to pre... Toto potrebujeme Ičko. Toto je. Andrej, ty sa zbyl rozprchovať? Vládě nedokumentujú to nedá. A však sa to vymaže, co sa bojíš? Vy ste ani nenapustili do fľaše vodu. No. Ja som tu našla ešte Dobre. jednu. Marek Eben. Tu je voda. Mareka. Nevím, či to bylo čo. Co dělá Marek Eben? Ja spolavu, lebo mne sa to... Marek Eben. Se svojí manželkou. Marek Eben, momentálne odpočí, Marek Eben, si to našel Počkej, Stano. Někdo mu upozornil, tam to je iba smrkání, no. Marek Eben momentálně našel poslední cigarety. To znamená... S tým sa nepáče. To znamená... Vicky, dej to fokus, osvětlovací. Má poslední cigarety. Zapomněl jsem na to, kde se to osvětluje. Moje manželka... Co tvoje? Natalia, manželka budúca. V živote sa toho nedočkám. Počkej, tady někdy to bylo. Kamuše do nosu. A ja mám kafa. To je ono, to tuším. Je tam niekto, lebo venku niekto? Všetci mám čo počúvať. Mám všetké hodnosť. Všetké hodnosť. A zase sa dneska najebeme. Lebo všetké hodnosť. Stano, boha, to bude všetko čud. Veď ma blíže, lebo všetkým, Toto čo si úplne poviem, blízko. Všetkým, čo poviem, to si myslím. Všetci sme Najebaný jak... dobrí, ale všetci sa najebeme. Tak, ja som to chcel povedať. A keby ste jedno si mysleli, že to tak nebude, To sú tuším hrozné obrázky, to dostane. Strašidelno vypadá ti. tak to bude super. Strašne sa ti lesnú oči. Áno, No, aj nos. a to asi preto, že sa všetci najebeme. Asi. Preto. Ale víš, čo ti poviem, ešte ti poviem tak, že... Mami, nebudeš to kúkať, ne? Včera zaspal Mama to nebude. Ale... Bo. Počkaj, zložím si ten oný, co to tak štípa, to sa s ním nebúcha poliť. Vlado, keď sa Počkej, odhalím ťa si trošku menej strašne, keď ťa odhalím. Keď sa zamyslím, No to je málo kedy. je to strašná vec. Blika baterka, Vicky.
Vážne? Vážne. Ešte rýchlo. Friško, no, Stano niečo poví. A ja tu chcem byť. Zavadzáš mu. Ičko Vlado, sa je to něco, je to... zimnému spánku. Skrátim ťa, Stano, sorry. To Esko, je Stano, bliká to. záchrana ľudstva v 21. storočí. Povedz to, Stano, povedz to, došla baterka, vypni to. Vypívam. Boha, nie. Ne, to Promo zrychle na mňa. Porad mi to zatlačil do brýly, no. Tak Co musím Stano? Friško nabiť. Ešte Pozor, máš, daj ten, ešte kde máš. nabiť. No máme ešte blíka, Friško. Nepoužívaj, ona zbližuje, lebo nižší Zase sa proste strašne najedeme. A ja to vidím tak, že dneska fakt pôjdeme zase... Furt vyprávaš to isté, niečo nové. Zase Superman. pôjdeme na diskotéku. Dneska Viktor Superman. Zase pôjdeme na diskotéku a dneska budeme Viktora tahať po kamenkoch. Ešte si zapal cigaretu a ukončíme to. Daj mu to. Zapalovač. Zapal to, nech je konec. Zapalovač. Fričko zapalovač, lebo to blíka už jak hovado. To už dúfam aj nebude zapálené. To ne. No dobre. Dobre, Dovidenia.